Pocity celkom dobré, nemám nejaký dobrý pocit z mojho nejakého jazdeckého výkonu. Predsa len keď v tom sedí človek raz za rok, tak akože zvyknúť si na to auto. A toto je auto, ktoré až tak neodpúšťa jazdecké chyby, že všetko tam je potom strašne cítiť na čase aj pocitovo. Ale super, som rád, že som zase v tom a že som sa zase mohol odviesť. Mrzí ma, že teda je to tak pomenej tých jazdcov, ale dúfam, že sa to nejako zase obráti do tých časov, jak to bývalo kedysi. Že nás tu bude hromada a
budeme mať takúto peknú akciu na konci sezóny a že sa tu aj naďalej budem môcť zúčastňovať a za každým sa nejako povoziť.